V dnešnom videu sa pozrieme na bratské dvojice, ktoré to spoločne dotiahli veľmi ďaleko. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne tradične TV. Aká je podľa teba najznámejšia bratská dvojica, ktorá hráva alebo hrávala profesionálne futbal? Napíš do komentára. Nezabudni na náš merch a tiež uzavrenú skupinu. Linky máš v popisku. Poďme na 15. miesto. 15. miesto Tiago a Rafinha. Presne pod týmito menami ich poznáme. Spája ich však priezvisko. Alcantara do Nascimento. Obaja futbalisti sa narodili brazilským rodičom, no Brazíliu reprezentoval Rafinha. Thiago si vybral Španielsko, v ktorom futbalovo vyrástol. Obaja bratia boli súčasťou La Masie, no kým Rafinha je stále kmeňovým hráčom Barcelony, Thiago sa v roku 2013 rozhodol opustiť Barcelonu a vydal sa do Bayernu, kde sa stal bezdebát jedným z najlepších stredných záložníkov na svete. Rafinha za svojim bratom zaostáva a aktuálne hostiuje v Celte. Obaja bratke sa však môžu pochváliť peknou zbierkou trofejí a tiež triumfom v Lige majstrov. A na záver aj zaujímavosť. Tiago a Rafinha sú synovia Mazíňa, brazilského futbalistu, ktorý je majstrom sveta z roku 1994. Futbal má táto rodina jednoducho v krvi. O a áno, Rodrigo z Valencie je ich bratrancom. 14. miesto. Diego a Gabriel Milito. Argentínsky bratia, ktorí sú nám všetkým veľmi dobre známi. Diego možno viac. Možno preto, že bol očosi lepším futbalistom a možno preto, že to bol na rozdiel od svojho brata útočník Gabriel bol stopérom. Diego sa preslavil najmä počas fantastického ťaženia Interu pod vedením Joseho Mourinha, ktoré vyvrcholilo ziskom Treble. V tejto sezóne strelil Diego až 30 gólov. Gabriela si zas pamätáme najmä z účinkovania v Barcelone, v ktorej bol členom jedného z najlepších mústev, aké si futbalový svet pamätá. Zaujímavosťou je, že kým Diego vyrástol v Racingu, Gabriel začínal u hlavného rivala Independiente. Obaja bratia aktuálne pôsobia vo futbale. Diego je športovým riaditeľom racingu, Gabriel sa vydal na manažerskú cestu. Posledným klubom, ktorý viedol, bolo Estudiantes. 13. miesto Fabio a Paulo Cannavaro Bratská stoperská dvojica, ktorá naháňa strach možno aj teraz. Aspoň ne pri na naštvaného fábia. Obaja bratia strávili prevažnú časť svojej kariéry v Taliansku. Úspešnejší bol určite Fabio, ktorý získal zlatú loptu, čo mu predchádzal triumf na majstrovstvách sveta, kde bol tento stoper kapitánom. Fabio hral okrem Neapola a Parmi aj v Interi, Juventuse či Reale Madrid. Paolo je známy najmä z pôsobenia v Neapole, no pekné čísla v podobe odohraných zápasov má aj zo Sassuola či Parmi. Obaja bratia ostali po skončení kariéry pri futbale. Kým Paolo je asistentom Guangzhou Evergrande, Fabio je jeho manažérom. 12. miesto Ronald a Erwin Kuman, majstri Európy z roku 1988. Bratská dvojica, z ktorej hral dominantnejšiu úlohu určite Ronald. Erwin úradoval predovšetkým na domácej holandskej scéne, či už za Eidhoven alebo Chroningen. Ronald stihol okrem Holandska aj veľmi úspešné účinkovanie v Barcelone, s ktorou získal 4 ligové triumfy a tiež vyhral predchodcu ligy majstrov. To mimochodom dokázal aj s Eidhovenom. Ronald Koeman je známy svojou výbornou kopacou technikou, ktorá mu v jeho kariére stopera zaistila vyše 200 gólov a v tomto je bezkonkurenčný. Aktuálne je Ronald manažérom Holandska, Erwin trénuje Oman. 11. miesto Kevin Prince a Jerome Boateng. Poloviční bratia po otcovej strane, ktorý však patria k tým úplne najznámejším bratským dvojciam na svete. Obaja reprezentovali rozdielne krajiny. Kým Jerome si vybral rodné Nemecko, Kevin Prince si zvolil Ghanu. A práve druhý brat bol podľa mňa v minulosti tým, ktorý bol viac na očiach. Mne osobne prišiel vždy viac výstredný, no jeho futbolové kvality ani zďaleka neprečili Jeroma, ktorý sa stal oporou Bayernu Mníchov, ktorého dresy oblieka už 9 rokov a všetky tie trofeje, ktoré s Bavormi vyhral sú nám známe. K tomu triumf na majstrovstvách sveta a status najlepšej stoperskej dvojice s Madsom Hamelsom. K tomu triumf na majstrovstvách sveta a status člena najlepšej stoperskej dvojice na svete. Kevin je na rozdiel od brata rodinným cestovateľom, ktorého kariéra mala klesajúcu tendenciu. Kým v roku 2007 prestupoval do Tottenhamu, v roku 2010 bol v Janove, potom sa vrátil na futbalovú scénu prestupom do AC Milano, no prišiel pád a kluby ako Las Palmas, Frankfurt, Sassuolo a zrazu z ničoho nič Barcelona. Išlo však o núdzové riešenie, ktoré skončilo v roku 2019 a od tohto momentu už Boateng vystriedal Fiorentínu a aktuálne hostiuje v Bešiktaši. Zaujímavosť na záver, obaja bratia reprezentovali na majstrovstvách sveta rôzne krajiny a dokonca sa aj stretli na opačných stranách v jednom zápase. 10. miesto Simone a Filippo Inzaghi ikonalácia Rím a legenda AC Milána. Bratská úderná dvojica, z ktorej sa jeden narodil v offside. Áno, Filippo, alebo ako je známe Pipo Inzaghi. Obaja bratia začínali svoju futbalovú kariéru v Piacenze, no kým Pippova viedla ďalej do Parmy Atalanty Juventusu a AC Milána, Simone si to z nej namieril priamo do Lácia, kde bol prakticky celú kariéru. Hostovanie som samozrejme do úvahy nebral. Pipo sa ako hráč určite presadil viac. Vyhral triligové tituly, dvakrát Ligu majstrov a tiež je majstrom sveta. Simone sa z ligového triumfu tešil len raz, no okrem toho získal aj pár menších pohárov. Za Taliansku nastúpil len do troch zápasov. Konkurenciou mu bol napríklad aj jeho brat, ktorý reprezentoval 57 krát. Aktuálne sú baja manažérmi a na tejto dráhe vedie Simone. Ten urobil z a celok atakujúci celkový triumf v série A. Pipo začal v AC, no nepresadil sa. Treba však dodať, že úlohu mal veľmi náročnú aktuálne manažerom Beneventa, ktoré zažilo v série B spanilú jazdu a o 20 bodov viedlo sériu B. To všetko po 28 kolách. Možno dôkaz, že aj Pipo má manažovanie v krvi. 9. miesto Michal a Brian Laudrup Úspešná bratská dvojica, ktorá v Dánsku patrí aj z pohľadu individuálit na úplný vrchol. Michal jasne na samotnom špici. Úspešným bol v Taliansku, no najznámejšie jeho účinkovanie v Španielsku, kde pôsobil jednak v Barcelone a tiež v Reále Madrid, do ktorého prišiel priamo z katalánskeho klubu. V oboch kluboch sa tešil z víťazstva v La Ligue a patril k tým najvýraznejším postavám. Často je označovaný za najlepšieho futbalistu Škandinávie, Zlatan však môže namietať. Jeho brat bol menej úspešným, no pochváliť sa môže triumfom na majstrovstvách Európy z roku 1992, na ktoré Michaela jednoducho nevzali hoci bol najlepším dánskym futbalistom vôbec. Údajne kvôli taktike. Asi to zmysel malo. Brian okrem tohto triumfu získal aj Ligu majstrov z AC Miláno. 8. miesto Frank a Ronalde de Bour, Futbalové dvojičky, ktoré spolu strávili prakticky celú kariéru. Obaja bratia začali v Ajaxe v roku 1988 a obaja z neho odchádzali do Barcelony o 11 rokov neskôr. Kým Ronald odišiel už o 2 roky do Rangers, Frank sa k nemu pripojil až v zime 2004, aby sa už o pol roka spolu presunuli do exotického Al Ryanu. Táto bratská dvojica bez seba dlho nevydržala. Obaja bratia sú viacnásobní víťazi holandskej ligy, spolu vyhrali v Ajaxe ligu majstrov či španielskú La Ligu. Kým Frank nastupoval na kraji alebo v srdci obrany, Ronalda sme videli na krídlach či hrote útoku. 7. miesto Eden a Torgan Hazard Opäť súčasnosť futbalu. Hazardovci sa do mužského futbalu vydali belgicko-francúzskou cestou a v roku 2012 prestupovali obaja do Chelsea no kým Eden ako supertalent, torgan bol oveľa viac pozadí a v Chelsea sa nikdy nepresadil. Úspešným bola že Nemecku, kde sa vypracoval na fantastického krídelníka a aktuálne to váli v Dortmunde. No na úplný vrchol to zatiaľ Thorgan nedotiahol, za to Eden patrí prakticky od svojho prestupu do Chelsea medzi najlepších futbalistov, akých na svete máme. V Chelsea sa stal legendou a letný 100 miliónový prestup do Realu je známou vecou. Zatiaľ je najmä kvôli zraneniam sklamaním. 6. miesto Uli a Dieter Hönes. Oboch bratov spája účinkovanie v Ulme a Bajerne Mníchov. No kým Uli svoju kariéru končil hostovaním v Norimbergu a tým pádom aj v Bayerne Dieter k Bavorom práve prichádzal. Obaja však v tomto klube napísali krásne príbehy. Uli vyhral s Bayernom tri ligové tituly a taktiež trikrát vyhral európsky pohár. Dieter získal titulov až 5, no bez ligy majstrov. Dieter sa však na rozdiel od Uliho nepresagal na medzinárodnej scéne. Tam bol jeho starší brat úspešný, keď získal jednak titul majstra sveta a tiež majstra Európy. Obaja ostali po skončení kariéry vo futbale. Uli sa angažoval v Bayerne, kde definitívne skončil koncom minulého roka. Dieter sa angažoval pri Hertia v Wolfsburgu. 5. miesto Jaja a kolo Touré Chorál Jaja a kolo Touré sprevádzaný názvem to tancom bol dlho obrovským hitom a počuť ho na ITH Stadium môžeme aj teraz. Obaja bratia z pobreža Slonovili mali rovnaký štart vo svojej kariére. Začínali v Avidžane, prešli do Mimosasu, No a kým kola táto trasa zaviedla do Arsenalu, Liverpoolu a Manchester City, Jaja mal cestu komplikovanejšiu a až v roku 2007 sme ho mohli vidieť v Barcelone. V tom čase bol kolo už neporazeným šampiónom v Premier League. Jaja sa však postupom času vypracoval a v jednom momente sme ho mohli označiť za možno najlepšieho záložníka na svete. To všetko v drese Manchester City sa stal legendou. V tomto klube sa obaja brake dokonca stretli a oslávili tam spoločne aj ligový titul. Kým kolo je aktuálne asistentom Brendana Rodgersa, Jaja je od 1. januára bez klubu a čaká na svoju tortu z Manchesteru. 4. miesto. Gary a Phil Neville. Členovia Class of 92. Teda skupiny odkovancov Manchester United, ktorí naskočili do veľkého futbalu a navždy ho zmenili. Obaja boli veľmi úspešní a kým údajne bol talentovanejším film, lepšiu kariéru mal práve Gary, ktorý svojou obrovitánskou bojovnosťou zatínil svoje nedostatky a v Manchester United strávil celú svoju kariéru ide takmer o 600 odohraných zápasov, 12 titulov a 2 ligy majstrov. Phil sa po 11 rokoch na Old Trafford presunul do Evertonu, kde aj ukončil kariéru. Titulov získal 6 a k tomu aj jednu ligu majstrov. Obaja bratia reprezentovali Anglicko a predstavujú možno najúspešnejšiu bratskú dvojicu, ktorá navyše v jednom klube dlhé roky. Gary sa po neúspechu z Valenciou k futbalu už nevrátil a vidno ho len ako futbalového experta. Phil bol asistentom v Manchester United, pomáhal tiež bratovi vo Valencii a aktuálne je manažerom ženskej anglické reprezentácie. Tretie miesto, Sokrates a Raj. Bratská dvojica, o ktorej možno len málo kto vedel. A to je možno dobré, aspoň pre toto video. Kým Sokrates je futbalovému svetu veľmi známe meno, keďže v minulosti išlo o jedného z najlepších futbalistov svojej éry, Raj je meno menej známe. No čo sa úspechov týka, prečilo aj svojho slávnejšieho brata, ktorý okrem víťazstiev v jednotlivých štátnych ligách Brazílie na väčšiu trofej nedosiahol, a to aj napriek herným kvalitám, ktoré ho zaradili do prestížneho zoznamu FIFA 100. Ide o nejaký rebríček, kde je viac ako 100 futbalistov, no je tam tá najväčšia futbalová smotánka. Raj ako som už vravel menej známe meno, ktoré žerilo predovšetkým v Brazílii, no Raj si podobne ako jeho brat vyskúšala aj Európu, konkrétne PSG, ktorého drese vyhra Ligu a tiež francúzske poháre. Okrem toho sa tešil aj dvakrát z triumfu v kopa Libertadore. Najväčší úspech Raja však prišiel v roku 1994, kedy s Brazíliou vyhral majstrostvá sveta a to je niečo, na čo Sokrates, hoci individuálne lepší futbalista nikdy nedosiahol. Druhé miesto, Franco a Giuseppe Baresi, legendy svetového futbalu. Kým Franco je aj v súčasnosti považovaný za jedného z najlepších stredných obrancov celej futbalovej histórie a ide o obrovskú legendu AC Milano, Giuseppe v tomto meradle trochu zaostáva, no to neznamená, že nebol fantastickým futbalistom. Prakticky celú svoju kariéru strávil v Interi Milano a tak sme dlhé roky boli svetkami bratských súbojov týchto dvoch futbalových velikánov. Individuálne, ale aj čo sa týka úspechov, dominuje Franco, ktorý s AC získal 6 ligových titulov a 3 krát sa tešil z triumfu v Lige majstrov. Okrem týchto úspechov získal s talianskom titul majstra sveta. Giuseppe takto úspešný nebol. Taliansko reprezentoval 18 krát bez úspechu, pochváliť sa však môže dvomi skudetami. Ako som už ale povedal, obaja patria k obrovským personám svojich klubov. Prvé miesto: Bobby a Jack Charlton dve obrovské futbalové postavy svojich klubov. Sir Bobby Charlton, jedna z najväčších legend Manchester United a futbalu vôbec. Jack Charlton je zas obrovskou postavou Lícu United. Obaja bratia sú veľkými postavami svojich klubov. Bobby bol dlhé roky najlepším strelcom United v histórii, v jeho drese vyhral tri anglické tituly, bol pri zisku európskeho pohára a taktiež ako jeho hráč vyhral zlatú loptu. Trofeje získal aj Jack s Leedsom. Jeden ligový titul, FA Cup a tiež ligový pohár. Obaja bratia boli hráčmi od vekých rivalov, no futbal ich spojil na reprezentačnej úrovni. Bobby odohral za Albion 106 zápasov a taktiež bol dlhé roky jeho najlepším strelcom. Jack nastúpil len do 35 zápasov. Prienik však títo hráči našli na majstrovstvách sveta 1966, ktoré Anglicko vyhralo za plné minutáže týchto dvoch bratov. Nesmierne hrácké kvality, ale aj tento úspech urobili z tejto bratskej dvojice tu úplne najlepšiu. Ktorí bratia podľa vás sú, alebo boli tí úplne najlepší? Napíšte mi váš názor do komentu. Dole v popisku máte uzavrenú skupinu a tiež merč. Zdraví vás Vilko, nazdar.